No, môžeme sa ísť pozrieť, koľko stuckali na druhý deň. Bambolky. Dobre, máme polovičku. Kde to máme na tom jak? Je polovička preč. Kde to máme na tom ako? Prázdne. No, tiež krásne nálety. Orientačne. Asi polovička je preč. Dobre, takže to zajtra zmizne. Tretí deň, tiež nejakých 300 gramov. Takže simulujeme teraz orientačne znášku, 150 gramov na deň. Zajtra dostanú znova nejakých 250-300 gramov. A keď budem dávať tretíkrát, to bude v nedelu, tak zakomorujeme. Mám rád tento zvuk. Čaute.